Milí snúbenci, vážení hostia, som veľmi rád, že vás všetkých môžem privítať v týchto nádherných priestoroch reštaurácie Cin Cin. Vždy je pre mňa potešením sobášiť ľudí, ktorí sa rozhodli kráčať spoločne cestou života. Keď som pred niekoľkými mesiacmi stál na tomto mieste a sobášil Mareka s Líviou, ani ma vlastne nenapadlo, že počas svadobnej oslavy Martin požiada o ruku Kristínku. Človek je tvor, ktorý stále hľadá. Hľadá príležitosti pre svoje životné uplatnenie, hľadá tú svoju správnu cestu a hľadá a jeho srdcu blízkeho človeka. Vy, milí snúbenci, ste tiež hľadali, až ste našli jeden druhého a v tejto chvíli stojíte na prahu veľmi dôležitej etapy vášho života. Rozhodli ste sa uzavrieť manželstvo. Zväzok manželský je mimoriadne závažný, a to nielen pred vašimi najbližšími, ale aj pred zákonom. Verím však, že zákon u vás hrá tú najmenšiu rolu. Dôležitejšia je vaša láska a vzťah, ľúbite sa a váš ďalší život chcete prežiť spolu, ale už ako manželia. Kristína a Martin, obaja ste vo svojom doterajšom živote už určite veľakrát stáli pred dôležitým rozhodnutím. Ale to, ktoré vás priviedlo sem, bude určite patriť tým najdôležitejším. Verím, že ste odhodlaní prežiť následujúce dni a roky spoločného života, naplnené hlavne láskou, úctou a porozumením, že ste odhodlaní zvládnuť všetko, čo vás v živote stretne a byť jeden druhému oporou, nielen keď sa vám bude dariť, ale hlavne vtedy, keď to ten druhý bude najviac potrebovať. Snažte sa uchovať lásku, ktorú teraz k sebe cítite, aby ste vďaka nej spoločne dokázali prekonať prekážky a ťažkosti, ktoré život prináša každému z nás. Keď to spoločne dokážete, vaše manželstvo to mimoriadne posilní. Navzájom si doprajte aj určitú slobodu. Ale čo najčastejšie sa zaujímajte aj o to, čo má váš partner rád, po čom túži, ako sa práve cíti, aké má plány. Symbolov lásky je mnoho a každému z nás by pri myšlienke na manželstvo napadlo niečo iné. Ale na jednu myšlienku, na jeden cit by sme určite mysleli všetci. Na lásku, na dar vedieť a chcieť milovať. Milovať a byť milovaný je prirodzená a odveka túžba každého človeka. Túžba po láske, po čistom cite, ktorý rozochveje naše vnútro, prežiarí náš pohľad a rozohreje naše dlane. Milovať znamená len byť jeden druhému oporou. Milovať znamená smiať sa spolu cez slzy. Milovať znamená dať jeden druhému dostatok priestoru. Milovať znamená dať jeden druhému spoločnú budúcnosť. Budúcnosť, do ktorej vkročíte tým istým smerom, spoločným krokom, ruka v ruke. Budúcnosť, po ktorej vás bude sprevádzať láska, vzájomné porozumenie, tolerancia a úcta jedného voči druhému. Už o niekoľko okamihov vyslovíte svoje spoločné áno. Nech to pre vás nie je len vyslovené slovo s tromi hláskami. Nech sa stane symbolom vašich srdc a vašej lásky. Nech sa pre vás stane symbolom nádeje a naplneným prianím kráčať spolu na cestách životom. V žiadosti o uzavretie manželstva
ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva, že budete používať spoločné priezvisko Ďurčo, Ďurčová. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte prejaviť verejne, slávnostným spôsobom za prítomnosti dvoch svedkov. Preto pýtam sa vás, ženich Martin Ďurčo, či vstupujete do manželstva s prítomnou Kristínou Rusnákovou? Preto pýtam sa vás, nevesta Kristína Rusnáková, či vstupujete do manželstva s prítomným Martinom Ďurčom? Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za platne uzavreté. Prosím, aby ste si vymenili snubné prstene a dali prvý manželský bosk. Thank you.
bude veľký potlesk. Thank you.
Vážení svadobčania, chcem vám povedať, že sme bolo otvorené. Z tej strany nebol nikto, a tak sme prišli z tej strany pozdraviť našich a vašich mladých. A sami vidíte, že sú v šoku, lebo sme boli už pred pol rokom dohodnutí. V podstate vy ste sa neskôr dozvedeli, že tu máme takú krásnu oslavu, takže dovol Kristinka a Maťo, aby sme mohli zostať na svadbe. Poprosím vás, dnes sme, hoci jaká kapela, sme medzinárodná a roková hlavne, hej? Jak roková? Tá hráme celý rok. No, to je pravda. Aj covidová. Za to dodržiavame odstup. Nemáme ruška. No, poďte, družičky, poďte tu, poďte. Sme radi, že ste prijali pozvanie aj vy, manželia. Ste tu a chcel by som vám zahrať ešte jednu pesničku a ideme na 50. Takže priateľa, skúsme spoločne. Holky, viešte da! Tak robíme, jak to te otroci. Jaj, la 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 la, la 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 la. Jaj, la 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 la, la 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 la. Jaj, la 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 la, la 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 la. Jaj, la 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 la. Košenie je môj koníčok, ako šimi v noci. Ty gaďové, tak robíme, jak to te otroci. Čo za strana skôr? Ja teda, je nám veľmi ľúto, že sa musíme rozlúčiť. Zas polovičím. Počka, Aloši nás prišiel presviečať. Polovičím. Ty si náš... Ste videli? Poď. Polovičku. Nechceš, že sme pravidelné. Vážení svadobčania, dovolte, aby som vás pozval svadobnému stolu.
Začalo sa nám dariť. Steš ako, že by... Ako, budete dlhšie, ne? Boli by trochu radi. Priatelia, takže zostanete nielen na svojich miestach, ale vás potom poprosím, už je tam vyvetrané. Šarmát a mažoretka tam... Však sú viaceré, tak pustila klínu. Potom vás poprosím, vás pozývajú naši novomanželia na vystúpenie skupiny Dríša, lebo Kandrejčovci majú obsadené. No, nebude to poznať, co, ale zvyknete si. Prvá hodina je najhoršia, ale potom to už ide. A tí, ktorí kamerujete, znamená, že nás chcete objednať na ďalšiu akciu. Dobre, chápime to. Takže priatelia, na zdravie našim novomanželom a o 5 minút sa presúďte. Neverím, že všetci fajčíte. Poprosím, presúďte sa tam, kto má nové zuby, samozrejme do prvej lávky, aby bolo... Pane, čo bez zubov, to tie sa majú najlepšie. Ku vám všetci chlapi pojde, čo ste nemáte. Daj ešte toto, kráľov na bielých cenisiek, čuhaj. No, čuhaj. Naši pole, chleba se vedá, do žovka rádníka, tam zoča v náš miňom na pýta, bávu tam zníma. Rúľa vyšali, ušalene, nedajú pokoja, pomíje ich tam zaparene, zálej. Ešte bez nových zubov, ale splatala. Chátka plakala, jo. Mačo, ktorý. Zrobil som somorenu, sa ešte zrežem. Aj sa zrežem. Bratia, to sú také úvodné veci, lebo my sme tak jak familia. Hej, nie sme rusnáci, bože sú rusnáci. Co, ktoria, že rusnáci sú tvrdí chlopi, rusnáci plakala. Ale čo, lebo mu končí lizing. Sa povedať, že tento leasing preberá Maťo a ja verím tomu, že takto strávime krásno. Kto by nerozumel vzadu, že nerozumie alebo že nečuje, vyníte ruku. Kde by tu zvíjacie štetku každému vzadu? Čo ani neznáte šetri, sami rústne. No, priateľa, budeme s tou takú jednu fantastickú takú rodinnú atmosféru, aby si tieto naši mladí užili a ďalší, aby si povedali, aj my chceme Drišta. Dámy a páni, skupina Drišta, veľa, pekne ste na hovorka. Dámy a páni, skupina Drišta, Katarina, teraz si dávam prísu, že ti príjeme dáva na stav. Podaj na obyko, podaj na obyko. Dámy a páni, pekne, pekne, ideme sa to rozvíhať. Oh, Lord, Lord, Lord.
gitaristu. Tako, Gigi, pustite. Daj, ešte raz, čuči se. Je tak, čuči, že ide. No, vidíte, že ide. Priatelia, my, našim novom manželom, teda Kristínka Mačkovi od srdca, skupina Trišak praje veľa zdravia. To je najdôležitejšie. Potom je tam šťastie a potom... A si ukazuje, Martin, a čo? Veľa lásky. Tak počkej do 12. cvietu. Dáme a dáme naši ruky hore! Veľa zdravia, veľa šťastie, priatelia aj vám všetkým, všetkým. Väčšina si vyčujeme zdravie, šťastie a lásku. Lenže tieto slova vysia na tebu so vlásku. Také šťastie dostávame, ešte mu to líste. Sedičky nám prajú, nič najde je isté. Taká láska to je prianie, kapu sa je vyšší. Najväčšia je isto, je to z tých maličkých detí. Že sú deti na tom svete, za to môže láska. Vo väčšine takto býva, rodita je šťastná. Prajme si len to najväčšiu, čo len sami chceme. Stratí šťastie aj lásku, tak nechaj nebe. Prajme si len to najväčšiu, čo len sami chceme. Stratí šťastie aj lásku, tak nechaj nebe. Ďalšie prianie vo väčšine je to naše zdravie. Na oslave aj či slavne, pijeme na zdravie. Zdravie každý vyčujeme, je to najčastejší. Pravička je narativa, každý sa poteší. Prajme si len to najlepšie, čo nám sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak im nájdeme. Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak im nájdeme. Prajeme my vám zdravička, šťastie príde s tobou. Láska v svete nech prebýva, zakričme jej áno! Je to hrania, vyslovujme my na každom roku. Iba tak sa dobijeme, nového roku. Prajeme nás, zdravie, šťastie, veľa lásky. Sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Prajme si len to najlepšie, čo aj sami chceme. Zdravie, šťastie aj lásku, len tak nenájdeme. Zdravie, šťastie, veľa lásky, priatelia. Martin a Kristýna, režisér Ježiš.
palec odrúbal, zo šekeru še hnieva, keď spúl mami v posteli s kladivom vážený. Francisky kruž na stoliku musel buď položený. Jaj, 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 špičkovej firme šťastný, lebo práca ho údajne veľmi báli. Raz, keď zastane názor, nevyvíješ mu z hlavy. Jaj, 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 jaj. I ten mis už som spomínal, koniec Ček obrovský, nové video, videohry, už nejde o to prasovky, ale nechajme necec letadelko predvo, sami majú pre sebe, co majú svojich snov. Jaj, daj, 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 Martin, ani ty nemôžeš spievať, bo ešte idem pred pistanou. Nemôžeš spievať. A čo Katarína, čo Katarína? No, tá nespievaj náš cincin. No čo? No, môžeš, lebo keď chceš tam im, ty mladú manželia sa vzdávajú. Ja budem cincin. Tak sa potom napíšme na Katku všetko. Na mne, kde si? Tu mi podpíšte, že je cincin. Zavej. Že sa vám zdávaš, Martin, zdávam sa cincin. Tak tam za to dvakrát cincin, že jedno pre Kristínu, jedno pre Katarínu. Mám toto už znovu, mám I love you.
Yeah.
La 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 la
som się spieszył, nie Martin. To Martin. Pesniczka moja wieczna. To to pesniczka twoja, ty się się tak istot spieszył. Mieszka się spieszył. Najkrajšie šaty, ubela čau, čau, tak, dobre! Seba dám si, najkrajšie šaty, ubela čau, bela čau, bela čau. Je otočia sa, je všetci chlapi, je tvému hlavu zamotá. Nebude veriť, že Božu patrí, ubela čau, bela čau, bela čau. Patrí svadbenému otcovi, ktorý nás pozval a vás všetkých pozval, aj to bude platiť. Ivanko, Ivanko, z druhej strany Jarko, z druhej strany Jarko. Oh, mami,
na mňa, že som prespalia mňa. Ja som ho neprespal, ja som ho neprespal, sa voľa podľa mňa. Ja som ho neprespal, ja som ho neprespal, sa voľa podľa mňa. Ja som ju neprespal, ja som ju neprespal, nech si dala čosku. Ja te poľúbim, až mi nič to práve.
na Bali. Ďakujem pekne.
takto Frenovci. Thank you.
sem mi veredi, preko sem, preko sem je.
No počku. Posvietite mi chvíľočku. Počkaj, Lucia. Kde je Lucia? Ale tu je podpanová. Niečo pravde, hej? To potom napíšu na pomoci. Ono to má horiť. Ja na to. Je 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 na